Korupcia nevzniká náhodou. Má svoje vzorce. Premenné sa v nich často opakujú. Raz je to arogancia moci s ľahostajnosťou verejnosti, inokedy slabé inštitúcie a naši ľudia, alebo veľké ryby spojené s beztrestnosťou. Cez dáta, analýzy, investigatívy, tlak na otvorenosť, aj každodennú prácu s občanmi a úradníkmi pomáhame odhaliť, kde systém zlyháva a čo s tým môžeme ako spoločnosť urobiť. Kampaň Odhalujeme vzorce nepomenúva len frustrujúcu realitu. Ukazuje aj riešenie. Prevencia pred kradnutím funguje, keď sa spoja zverejňovanie zmluv a strážni psi demokracie. Pred politickými vazalmi nás chránia transparentné účty a sledovanie darcov. Na Slovensku korupcia nie je náhoda. Má svoje vzorce. A čím viac ľudí ich rozpozná, tým menej bude fungovať. Pridajte sa a odhalujte vzorce z Transparency.